Niektorí z vás najviac na svete milujú vôňu babkyných koláčov, iní sú omámení z vône letného dažďa či z vône kávy. Vedci sa rozhodli zistiť, ktorá vôňa si získala priazeň ľudí v rôznych krajinách po svete. Ukázalo sa, že väčšine ľudí sa najviac páči vôňa vanilínu, teda hlavného komponentu vanilky. Hneď za ňou nasledoval etylbutyrát, ktorý sa často využíva aj ako zvýrazňovač v potravinách s ovocnou príchuťou. Na treťom mieste sa umiestnil linalol s kvetinovou vôňou a za najmenej príjemnú považovali ľudia kyselinu izovalerovú, ktorá pripomína mlieko, syr, soju a pot. Áno. Fuj. Pohovorí sa, že... To je zle čiť aj počuť. Že pri covide sa stráca vraj čuch. Moja kamarátka mi hovorila, že veľmi trpela, mala covid, ale malo to aj tú výhodu, že nezavoňala, keď sa muž večer neosprchoval, keď jedal cesnak, cibulu, syrečky. Takže vlastne to bolo v poriadku. A aj tak o to všetko neprišla, lebo si vedela predstaviť vôňu, lebo nestratila ešte sluch. To je... Toto zaváňa filozofiou. Ale pochopil som. Ja som mal kamarátku, ktorá stratila čuch a dlho ju liečili, až ju vyliečili a ona dodnes ľutuje, že ju vyliečili. Inak, neviem, no podľa mňa je to nepríjemné veľmi. Ja mám dobrý nos, tak to aj vidno, ale... Čuch, myslím, čuch. A mám aj takú, by som povedala, spomienkovú... Databázu. Databázu a pamäť, že ja niekedy niečo zavoniam a si poviem, bože, takto voniala dláška v triedách. Takúto pamäť mám, nosovú teda. A to je také zvláštne. Teraz vám niečo poviem a ja som presvedčená, že mnohí budete súhlasiť. Je obdobie špargle. No. Ľudia, ktorí milujú šparglu, ako ja napríklad, ju stále teraz konzumujeme, ale niekedy stačí len dva kúsky ako prílohu a potom, keď idete na toaletu, na malú potrebu cikať, tak cítiť penicilín, ako keby lieky. To je, vidím, že si nikdy šparglu nejedla, ale to naozaj funguje. Ani penicilín. Ak to nepoznáte, tak to skúste, to je 100% pravda, že takýto odor, ako Olga hovorí, vznikne. A ja som túto sobotu bola na takom predstavení kabaretnom jednom dome kultúry, kde fungovala iba jedna toaleta a vychádzala z tej toalety pani, ja som musela počkať a po nej som išla a neviem prečo, ale vykrikla som na ňu špargla! A ona sa na mňa tak urazene pozrela, no prepáčte, spláchla som. Paka fyzický rozhovor. Ale špargla je penicilín. No, neviem, ako je to s vašimi obľúbenými vôňami, ale moja obľúbená vôňa je vôňa čerstvo vypražených rezňov. A nie som v tom sám, lebo jeden chlapík bol vážne chorý až nevyliečiteľne a ťažko, tak ho z tej nemocnice odviezli domov a v pokoji v domácom prostredí strávil posledné dni. A ako tam ležal, tak naraz zacítil vôňa čerstvo vypražaných rezňov. Tak on to mal tak rád, že silou vôle vstal z tej postele, do ktorej by si myslel, že zázrak, že to v živote nedokáže. Prešiel na vlastných nohách do tej kuchyne. Zo posledných zvýškov síl sa natiahol za jedným rezníkom a žena udrela po ruke a povedala, nechaj to je na kar. Pane Bože! Také čierny, tak takýto teda.